Ahojte diváci, kamarát tu má Doom 30, ja mám Bulldog Killer a on má ešte Doom Middle a Black... ako to volá? Black Mamba. Black Mamba. A ideme si to odpáliť. Teraz ideme moju. Nie, ty kokos! Ježiš do piči! Kurva. Ty si kokos prostý. Povedal som sa aj zasýkal skoro. Môžem hodiť ten Bulldog na video? Hej. Dobre. Zapaliť mi to? Počka, 30 radšej skriem, ty kokos, lebo piči to keď jebne, tak odchod. Počkaj, ticho aj. Takže ako ďalšie Bulldog od Triplex. To je šupa. Dobre. Ako extrémne fecky to dáva, kámo. Na 2 gramy, ale bije to dobre. Ešte jeden. Tak ešte jeden má kolega. To pekne vo vzduchu buchlo, takže poďme sa vrhnúť na Dumbu starý middle. Takže Dumbu starý middle, poďme na to. No, poďme na to. No do riči. Ozvena celkom pekná a poďme sa vrhnúť na koniec videa. Takže samozrejme Dumbum 30 do stromu, takže nájdeme strom a ideme to odpáliť. Je Doom 30 ide od kamaráta. Ty koksa. Takže aj titánový efekt bol pekný, môžem sa pozrieť, čo to trvalo so stromom.